Ty to máš čo vlastne za verziu kúpenú do piči? Ja nemám. Ty hráš akože dvojku? Hej. Ja ťa musím pozvať asi. Som Ja si... to tu nemám. Aha, Gunsta kanálový. Jo. Prišlo ti? Si pri mne? Nie som. Prečo? No ako včera do piči. A čo tomu trtka zase? Takže do piči. Máš? Nejde mi to, tak počkaj. Skúsim ja teba. No, pohoda. One shot kill, kokot. Ja som nahitovaný, nadopovaný, kamarát. To je po piči. Mne ten pes breše na zbraní, ona? Kokot. Dobre, Gunster kanálový. Pocit, že skapem do 5 sekúnd. Som hitoval. Tak, ale už ma to sere. Uzerám vyjebaný. Doplň si platy. A aké? No! Kokot! Boha, také nervy, čo mám. More, leave the match do piči. A my sme mali trios? Nie. To mi nevychádza. Dulavčák. Hej. No akože museli sa nám najebať do budovy, čo sa mi akože nepáčilo osobne. A mal som jeden kill, hej, zase rád tam tak. Bo ja som na neho mieril a nič. No tak ten som sa tam skade zjavil. Jebe. Vyzeral ako Groot, kokot vyjebaný. Ja som Groot, to bol on, môj kokot. Ja som Groot, môj kokot. Aha, ja. UAVčko som pustil, pínavé. Tak na lodi je jeden. Čo je? Na tej lodi je jeden. Nevidím ho. Nešiel dolu. Tak skryl kokote. Tak hrá sám. Ten dole. Asi. Do piči. Kokot! Počujem zvuky. Zase si plieskajú tu hore. Púšťam UAV. Hore. Dobre, je dolu jeden! Ešte jeden! Ja kokot. Dobre. Dal som im. Prebíjam túto špinu. Iba head. Boha mucha! Sme typek. Aha. Ty ďaleko, ty pičo. Ty stváraš. On pôjde senka, debil. Ide sem, hej. Ja mu dám kokot do papuli. Tu je. Už idú po mne. Pustil som strunka Protection Eye Strike. Kde sú? Tu sú stále. Kokot! Iba head. Kde sú? Jeden je tu na hore, na tých schodoch. Piči. Dole je. Ešte jeden je v dome. Idem tam. On príde ku mne, ten kokot vyjebaný. Hej, pomaly. Hraj opatrne. Ty si kde, kokot? Ja viem, kokot, ja chcem vidieť, či vybehne z toho domu ten smrad. No tak Nič. nevybehne. To by ma zaujalo, kde zmizli. Špiny vyjebané. Jasné. Ideme. Ja som sa sekol, chápeš to? Hore je. Dole má platy. Kokot vyjebaný. A my dvaja to hráme lepšie, kokot, jak štyria. Tu je nado mnou takto. Máš platov dosť? Mám 12. Ó, bohovo. Dáko toto hrajú takí kempery, kokot. Tu je hore zakempený do piči. Boha som sa ťa zľakol do matky. Nemám ani granáty, ani k piču. Ja nemám. Dole neboli? Majebne. Tu sú na budove. Bacha. Som sa ťa zosral. Čo je? Tu je zakampený, debilko. Do piču. Kde? Tu dole bude. No jasné. Do piči. Hneď podo mňou je. Piči! Sme skapali? Do piči. Druhý! Kámo, keby som si skôr prebil. Ale dobrá hra. More ja s týmto skinom, keď ich začnem hasiť, to ako handry. Piči. Kurva, najebalo ma to do piči. A oni sú svine. Oni tam hrajú golf, ty kokot, na pojeku. Ty špina! Ja som bol vo vrtovníku, ty kokot bláznivý. Čo si bol? No, som riadne s tým plašťom, more ako amen tma. To taký tupáci proste. Ale ja to tu hitujem jak kokot. Boha, ten začne hra. Hej, hýbaj ma dvihnúť, kalokár, hýbaj! Jebe ti naozaj hráš golf? To je pohoda, pokiaľ nemám záchvat. Ty sa rozhodol s tým skurveným golfom, dačo? Normálne sa odpoj a pripoj sa sem. Čo on je, more, Nintendo Switch? On je. Can I get a No, presne. Vystihol si to. A teraz takí nahypenci to nehrajú. Nie je to len na miebe. Že sme aj my nahypení? Pravím. Ale hráme. Na toto baví táto hra. Boha, hej, hej. Chceš legendárnu zbraň jednu? Dávaj, head. Kde si, kokot? Alebo zoberiem ti ju, ver si to. Tak túto isto mám teraz ja v ruke, ty. Hej?
Do piči, ešte si doláme nohy. Ideme sa zahrať. To čo? Čo sa deje? Jak kokot? Veď ale ja som mu pustil ten oný a nevybuchol. Ty ži, ty ži. Ty ži. No, práve som Prosím, koko. 2 sekundy. Ale tento Resurgent, už aj ten ma začína hriať. Hraje celá tá hra. Ja, bober, kurva. Tak ale lepšie za to hra 4 do piče, lebo 4 majú lepšiu šancu prežiť. Fine when you're not fine, but you just can't get into it because they would never. Od trpka je frajer kokot. Nech si trtkal takto mamu. Italiani, veď budeš mať, nie? Joj, tako by som pritrtkal do tej klávesnice, že by potriasol aj zemou. Jeden ti tu zajebe Taliani a on si. Liad, dávaj. Oha. Boha, som to zľako do piči. Poďme sa zahrať na Jata Blanku. SNGčko. Selfko. Ty špína. A ako to oni hrajú? Pozeraj, oni sú nadopovaní ako špake. Ty kokot. To čo? To ty? Čo, ja nič. Ja muzikant. Nebuď muzikant. Ja mám židli. Krauzánku. Germany, priviet. Už on, priviet. Veľmi kokot. Poďme spolu lietať. Pozri, ja už Krocani sú nad nami. Ďalšia Bautina. Bautina je pri nás. On je hore nad nami. More, a kde sú tie schody zajebané? Jasné, už som zistil, kde je. Kde je Kročan? Pri mne. No, jasné. Idem žiť, hej? Do piči. Jasné. Kde je? Dobre. A ty si ho zabil na tej streche? Ja som ho zabil? On si jej? Neviem. Nie, ja nie, Ujo. Ja sa hrám. Hráš sa? Ja chcem pristať na tomto. A ja? Už som tu? Ujo. Ujo, a ja? Kde si? More, ja som tu na žeriave, more. Mňa to taký kokot zabil. Zjedol si mi kokot. Tu je rovno typek. Dostal. Áno, ja som ti pomohol. Dobre. Kokot, mňa to rozjebe dáka piča. Nie. I za tebou je. Už viem, ktorá. Viete čo? 1000 level by som poprosil tu, aby šiel proti nám. Lebo ja mám záchvat. Strašný. Neviem, ako to oni vedia hrať. Nech ma to naučia. Nech prídu, nech ma to naučia. Čo robia s tou klávesnicou? Ja by som na joysticku ani chodiť nevedel. A oni čo vystrajajú na joysticku, ty kokot, ja neviem. Oni namiesto kríža, svetojanského pluka, všetkých, oni PlayStation jednotku nosili so sebou. Vždy. Aj v roku 1980, keď ešte krížiky nosili na chrbtoch, tak oni už mali plejko. Si si dal 3, ja? Hej, už tam je cigaň. Hej. To tretiu, to čo je zač? Prisahám, píšu, že ten tretí bol chlap. Ako je z neho baba? A ešte černoška. Vysvetli mi to. Bohužiaľ, ty vieš, že žiješ v dobe, kde sú už aj transsexualities? No aj tu je krabík. No, si. Už som mŕtvy. A ja budem za chvíľku. Ja som vyhral gulag raz v živote. Jasné. Aj to, že sa chlapec odpojil, nie? Hej, pojil sa. Tak som vyhral gulag. Takže treba ťa kúpiť, teoreticky, hej? No nie teoreticky, ale aj prakticky. Aha. Kartulka. To musíš ako Ďuro. Vtedy vyhráš. No, vidíš, vravím. Čo ti jebe? Oho, Ečkom. No tá špina je tam? Teba musím kúpiť do piči už. Neviem nájsť love. To je 4000. Chápeš to? Nechápem. Dobre, čau. Typek je tam. Mele pele. Sme mŕtvi. Kokot. Jasné, to si robíš srandu, more. Poď sem. Poď. Kurva. Hýbaj sem. Kokot. Už ma najebal, more. Ide ešte jeden. Fakt, ale tak toto už nie. Super. Však jasné, ja ťa idem kúpiť, nie? Nemám loves. Kurva. Nemali peniaze. Ja mám 11 000. Oha. Nemám na túto zbran dobrý aim do piči. Bacha. Kúp ma, kokot, kúp ma. Ty si zomrel? Zomrel som. Už sa asi nedá kúpiť. Á, smola, bojuj. Smoluj, gangster. Dolu. Krčať. Utekaj, Cčko, ideš, šprinty, Cčko. Jasné. No kokotinu spravili, že sme sem skočili. On s nami nešiel, čak? Hej. Ďakujem. Bore, ty skorej to prepávaš, jak prebehnem. Robíš mi nervy? Ja chcem zbraň, konečne. Kamo, však všade sú bedne. Ty beti. Do piče. No, chlapci, púšťam vás. Je dolu! Ja som v gulagu, takže mne to je fuk. Teraz ukážem, ako sa prehráva. My sme to vyjebali.
Jasné, to by sa neboja. Poviem, že máte 3000. Skáče ako v piči. Kokotko, ty kokot. Ja tu čakám na oponenta minútu. Ak nie, zabijem. Pán Tatík je v piči. Ide do gulagu, aj on. Zapaltík, pes, pičus. On prešiel gulagom, lebo ak on neprejde, tak sme KO. Jasné, že nie. No a ty sa tu môžeš krútiť, zohyňať ako kokot. On tam bude tancovať ako svalom, piči. Jasné, on sa točí. Pohode? Blia, davaj. Real. Zajtra mu pusti, správ mu oni, Discord. Kde ideme? Ja neviem. Tak to dajme sem. Tam, kde ide Tomáš. To kde je? To je... Čo ja viem? Jasné. To čo? To poha však, ale... Takhle! Poha. To sú Maďari! Maďari! Ej, Tomáš sa s nimi rozpráva, mora. Kokos! Má sa po piči! Pierdala. Jebanie! More nahajpený kokot, fetovali piko, herák si jebli. Nechoď von! Skry sa tam do rohu, áno. 4. Dobre. Ideme ku tebe. Jasné, ja som mŕtvý. Tak, netreba oné. Tu je. Tu šiel. Jasné, pri mne sú. Vaja. Drž sa kanster kanálovi. Ja som hore na streche. Oni dole, ty kokot, sú nahajpení ako špiny. Čo hore na streche? S pištoľou si, ty kokot? Hej. To je bem. Som to o 2 prežil. Koľko máte kilov, chlapci? Ja, 0. Vidím. Myšku rozjebem. My sám bol. Vidím ju, odjebem ju. Bajte ku mne. Mne to je jedno, ja dopadnem, zoberiem zbranie, som mŕtvy. Nebudeš, hýbaj. Už ma jebete do piči. Jasné. Dobre, pokot. Na streche, chodí za tebou. Jasné, on mal samopal, kokot, a tam ani... Zabil si ho? Do piči. Hýbaj, Bautinu tu mám. Kde? Pri nás, nevidíš ju? Tu je hore, vidím ho. Mám longout. Jasné, nie. Jasné, typek ma tu s pištoľou vyjebe. Tu je, bacha. Aj teba vyjebal. Suka, bľa! Dneska koniec, už je dosť toho.